Oj, Maryjno, i nie zawriekli do innej rozprawki. Werona, czy ty pomalowala braničku, ako som ti prikázala? Áno, mamka, celú som ju obielila. Obielila? Či som ti nekázala zlatom ju pomalovať? Koho by prilákala obyčajná biela brána? No, tu máš zlatú farbu. Pretri ju, aby sa ligotala, ako sa na zlatú bránu patrí. Sa im poďte ukázať. A ty, Verona, otvor bránu do Korán. Či kráľov stan. Tu hľa, moje cérenky, krásavičky, dievčičky na vás čakajú za tou bránou brán. A čo tá tretia? I tu si nevšímajte. To je nevlastná dcéra Verona. Radšej mi povedzte, či sa medzi vami nenájde nejaký ten princ? No, alebo aspoň boháč. Ja som maliar Leonardo. A toto sú moji žiaci. Žiaľ, princa ani boháča medzi sebou nemáme. Vidíš, mama, iba čo sme podaromky so zlatou farbou plitvali. Asi nám slibovala pita, čo? No, jaj, nerumázgajte, no. Veď čo nie je, môže byť. Nie, maliarko? Iste. Nože, deti, pomôžte mi, aby si ma nepoplietla s princom. Neboj sa, ujo Leonardo, naladíme ich na inú rôtu. Hej, krásavičky, a či viete, kde by ste si našli toho svojho? Kde? Ja,
ako dobre, že ste prišli. Že je tu veselo. Ja tebe dám veselo. Ja ti dám taký úsmev, že ti na tvári primrzne. Praca, odtiaľ to. Nebudeš nám nášho chleba dávať. Máme ho málo aj pre seba. Tak, Serenky? Tak, mama. No. Ale vedia, ja vám všetko, čo treba, urobím. Operiem, upracem, zametiem, uvarím. Netreba. O to sa nám postarajú tí prišelci. Ani ťa tu viac nevidím. Práca, odtiaľ to. Iba ak by si nebodaj na veľké šťastie naďabila. Potom sa môžeš prinavrátiť. No či sa to môže tak necitlivo s dievčaťom zaobchádzať? Ja som tu gazdina. Moja vôľa tu rozhoduje. A ty sa čiň radšej okolo tých farieb. Nech sa to tu trbliece a ligoce, aby si nás všimol každý, kto okolo prejde. Tak to sa teda načakáš, gazdina. Najskôr namaľujeme cestičku, aby mala po čom kráčať Veronka. Keď si už vyhnala do sveta! Raz tak, nemôže byť inak. Ale krpčeky by si mi nedošila. Pozri, aké ich má boľavé. A tuhle sú ešte deravé. Daj, rada ti poslúžim. Margaret, tam prifarbite hlavku. Aj vlčí mak nech sa červený, ako sa patrí. Veronka sa nám stratila. Veronka? Ale ako veď kráčala po chodníku, ktorý sme jej namaľovali. Veronku sa nestrachujte. O chvíľu tu bude. Iba čo došie krpce pre trpaslíka. Ľala, horárček. No dobre, že si tu. Vieš čo? Aspoň nám pomôžeš. Poobzeraj sa vôkol a povieš nám, čo ešte treba domaľovať. Nuž keď chcete, aby Veronku šťastie postretlo, nesmiete zabudnúť na studňu a starú piecku. Studňu? Studňu a starú piecku. Keď ma zrak nemýli, tam, za popradím ju nájdete. Je už zašla machom, ale vy si farbami pomôžete. Už nech sa vám darí. Poďme. Ľala, studňa! Na môj veru studňa! Od nej vody nepýtam.
plače. Ja, obloha, studňa. Ach, studnička, a či by som ti nemohla pomôcť? Čo ťa trápi? Čo ťa bolí? Nemám hrudy. Pramienok sa mi zaniesol bahnom. Nemám ako vyčistiť. Ach. Keď iba to ťa trápi, čo môžem urobiť? Pramienok ti očistím. Dobre sa ti odmením, dievčička. Uvidíš. Čo by si ty nechcela? My sme obyčajní chlapci, šiestaci a nie sme ani urodzení, ani bohatí. A nie to ešte začarovaní princovia. To by nám tak ešte chýbalo. Korunka na hlavu, nie? A vy sa čo vyšmierate, kamraďaká si? Od roboty sa to odťahuje a lenivé je, lenivé! No nie, viac ako tie dve tvoje krásavičky. Len sa na ne pozri. Keď ti príde pondelok, jaj, mamička bolí bok. Keď ti príde útorok, jaj, mamička druhý bok. La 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 la. Stvorí. Keby boli jediné na svete, ani tak by som sa s nimi neoženil. Ejha, minuli sa mi farby. Ešte šťastie, že som domaľoval piecku. A vy? Aké farby vám ešte zostali? Mne už iba zlatá. Aj mne. Zlatá? Nie, tu na piecku nenanášajte. Veru, tá sa na piec neudí. Okrem toho, budete ju ešte potrebovať. A na čo prosím ťa, veď sme všetko, čo si nám kázal, namaľovali. Všetko ešte nie. Ešte vám chýba zlatá komnata na kraji sveta. Zlatá komnata. A pre koho to prosím ťa? Pre teba a pre Veronku. Počkaj! Ty si sa iste zmýlil. No čo by som ja robil v zlatej komnate? Veď ani s touto pecou nevieme čo a ako. Ujo, Leonardo. Veronka prichádza. Oj. Postojne, dievčička. Kto ma to volá? Ja, stará pec. Poď bližšie a pomôž mi, prosím ťa. Vyber mi z útrop tie žeravé uhlíky. Strašne ma pália. Rada ťa od nich oslobodí, milá piecka. Och, čo to? Čo som to len zazrela? Pekáriu tu stál, do
Nuž tak vám vravím, že to vôbec nie je s rozprávkovým poriadkom. Na čo sme len tú zlatú bránu otvárali, no na čo? Aby len tu podaromnici nohami prepletali. Áno, no, ani na pýtačov, ani na poholkov nie sú súd. Ah. Nech si idú, kade ľahšie. Onakvejšie deti si sem pridávajú. Áno, aj ten maliar, čo si myslí? Že celý svet pomaluje cestičkami? Keď si si chovanicu vyhnala do sveta. A teba ešte potom? Vaša starosť je maľovať a maľovať. Či zle vravím, ale vy namiesto toho iba jazykom meliete. A to, že sme vám tu všetko premaľovali, to je nič. A keď ešte trošku pozhoviete, namaľujeme vám princa. Hoci aj na bielom koni. Mama, no. Počula si, oni by nám namaľovali aj princa. Keď raz budem maliar veľký, namaľujem žlté včielky, v čupánkoch budú znášať med, pozlátim ním celý svet. No poďže, poď, už ťa čakám. Ako to? Vy ste vedeli, že prídem? Každý, kto sa pustí do sveta, sa zastaví na jeho konci. Ale nemusíš sa báť. U mňa sa budeš mať dobre. Pravda, ak dokážeš poslúchať. Dokážem.
Isto iste dokážem, veď u macochy som sa naučila poslúchať. Nuž, veľa toho na práci nebude. O všetko sa postarajú moje pomocnice. Iba zlatý vták. Ten sa dostane do tvojej opatery. Poď, ukážem ti ho. Ja, ten je krásny. Celý je zo zlata. A preto sa z neho nesmie stratiť ani jedno pierko. A hoci sa zdá neživý, každé ráno znesie jedno vajíčko. Tvojou úlohou je deň čo deň vybrať spodného zlaté vajíčko a uložiť ho do zlatého koša. Och, neboj sa, nesklamem ťa. Urobím, ako kážeš. A ešte niečo, čo ako by ťa vynukovali moje pomocnice. Nesmieš si od nich zobrať nejaké jedlo. Uspalo by ťa. A nemohla by si dostať slova. Vieš teda všetko. Už je iba na tebe, aby si dokázala svoju statočnosť. Počkaj, kam odchádzaš? Neboj sa, vedme tu my, náš pán zlatý mlynár odchodí do zlatých polí. Nekonečna vyčkávať na to, či sa vám uráči aj voľačo vyčariť? Mama, sú to ale zleniuci. Nič nevedia, nič nerobia. No, aspoň keby ste ten hrniec kašou sem vyčarili, aby som tu nemusela vyvárať. A čo sme váriť, čarodejnici? No veru, pri takých výlach ako ste vy, ani čarovať sa nedá. Pst, Martina, poď. A ty, Jurko, maľuj. Tak verby to bola krása, aby jedna
nože byla rozprávková. Daj sa na tu vyčali, aby jedna dobrá víla v starenku sa premenila a dala nám taký dar. Čo vo správke hrnček ver, tú najchutnejšiu kašu varí. Keby sme tu takú mali, bolo by nám sveta žiť. Nože víla rozprávková, daj sa nám tu vyčariť. Nože víla rozprávková, daj sa nám tu vyčariť. Tak, ukáž sa víla. No, kdeže je? Kde mešká? Či vás nezačula? Nezačula, lebo na také tajafatky sa žiadna víla nedá nachytať. Mama, zatvor ich do pivnice. Áno, vytrestaj, vyobracaj papekom. Tak, papekom a už aj do pivnice. Nie, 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 kodák, zobudil sa zlatý vták. Otvor oči, dievčatko, zazri zlaté vajíčko. Čo to čujem? Čí je to hlas? Ach, trpaslíča, ako si sa sem dostal? Za službu službičku. Ty si pomohla jemu, ona pomôže tebe. Ty mi chceš pomôcť? No ale ako? Uvidíš. Najprv sa ale najed z buchtičky a napísa vodičky. Veď je to buchtička zo starej pece. Áno, a vodička je zo studne, ktorej si pomohla. Studňa i pec ťa srdečne pozdravujú. Ďakujem, veľmi ďakujem. Ako dobre, že si na mňa spomenuli. Veď od hladu som tak zoslabla. A sily budeš potrebovať viac, než sa nazdávaš. Teraz to už zvládnem. Veď iné nemám na práci, ako zlatého vtáka obriadiť, vybrať spod neho zlaté vajíčko. Čo to? Veď sa s ním nedá pohnúť. Vari prirástol k zlatému hniezdu. Neprirástlo, ale zlato je ťažké. Čo teraz? Ako splním úlohu? Nepláč, veď preto je tu trpaslíča, aby ti pomohlo. Predtým, ale ešte raz musíš pomôcť ty jemu. Pomôžem, milý trpaslíče, pomôžem. Povedz, čo mám urobiť? Hip hop za rieku, spadla šuška zo smreku. A zo šuškou trpaslíček poranil. Bolí. Opatrne, trpaslíček, opatrne. Nesmí sa mu ani jedno pierko skriviť. Och, zlaté vajíčko. A teraz rýchle bež a vlož do zlatého koša. Zajtra som tu zase. Ďakujem ti za pomoc, trpaslíček. Či som aj rada, že sa to podarilo. Už sa vracia, pán sa vracia. Tak, pomocníčky moje, ako ste gazdovali, ako sa darilo môjmu zlatému vtákovi. No, perie má nepoškodené a vajíčka, malo by ich byť 7. Toľko je ich, dobrý pane. No, úlohu si splnila. Vidím, že si dobré a statočné dievča. Nuž, za dobrú prácu patrí ti aj dobrá pláca. Vezmi si z nich, koľko chceš. Ale ja ďakujem, ja nič nechcem. No, len sa neokúňaj. Nuž, jedno si vezmem.
Na pamiatku. A má čarovnú moc, splní každé moje želanie. A tomu sa dá aj veriť, joj, keby si neklamala. Či by si takto chodila po svete, keby ono malo čarovnú moc? No veru, mama. Ako žobráčka. Keď by neboli dobré aj také šaty. Čo to má znamenať, Verona? Ty si krásna. Daj sem to vajíčko. A ja ho chcem, mama. Daromné sú vaše hádky. Neposlúchne vás. Zlaté vajíčko poslúcha iba tie ruky, ktoré ho vybrali spod zlatého vtáka. Čo to vravíš? Zlatý vták? A kde? Kde je taký? Vrav. Cérenky, chystajte sa. Až na konci sveta. Ale museli by mať veľmi veľa síl, aby to dokázali. O to sa ty už nestaraj. Hej, vy tam v pivnici na cestu sa poberiete, a to hneď. No konečne, že si sa umudrila. A kam nás to vyháňaš? Verona vám to vysvetlí. Ja zatiaľ prichystám posúchy pre moje cérenky. Tak. Thank you.
Že tu budeme čas tratiť. Nepomôžeš, odanuješ. Pomoc, ľudia ratá. Budinka sa v bahne stráca. Za odmenu prosím službu. Kto vyčistí starú studňu? Aba, čože by si nechcela? To si máme ručky bahnom špiniť. Neslýchaná trúfanlivosť. Od nás by chcela pomoc. Nepomôžeš, odanuješ. Horí, uhlíky ma pália, nože postoj, duša drahá. Vraj, duša drahá, ešte že stáť, smiešne. Nech ťa pália, tvoja vec. Čo nás po nej, veci pec? Nepomôžeš, obanuješ. Oh, konečne sú preč. Už sú tam, v zlatej krajine, na zlatého vtáka striehnú, obidve. Ľaľa, tam je stará Pet. Pri Peti sa ohrejeme, pri studni sa napijeme. Krásavičky sa vracajú zo služby. Nože, akú výslužku si nesiete? O vajíčkach ani múk, ešte by nás tu neobrali. Oj, ani za reč nestojí, iba troška uhlia nesiem. A ja raždí na zimu. Hej, gazdina! Chystaj sa na sobáš! Čože, na sobáži, či sa mi to iba mári, že by princ v zlatom rúchu, jaj, keby si pozhovel chvíľočku, čo nevidieť tu budú moje krásavičky, iste v nich nájdeš zaľúbenie. Nemôžem strácať čas, gazdina, ukáž, čo máš. Ak sa nemýlim, jednu dceru už máš doma. Aj, Vary, by som ti neponúkla takú lendivú, škaredú, čo sa nemá do ničoho, inakšie.
Lepšie ti ponúknem, milý princ. Mama, Peť ma popálila! Mama, tá hnusná studňa ma ozdriekala! Moje dievčičky, najkrásnejšie z najkrásnejších. Čo sa vám prihodilo? No tak. Nuž, ako vidno, k divnej výslužke ste sa dostali. Nerečni tu toľko, ty uchaňaký si. To nič, moje drahé. Istotne ste zlaté vajíčka priniesli, či nie? Priniesli, mama. A koľko? Toto že je výslužka. Vážne? Daj, či sa mi to len marí? Zdá sa, že sú to zlatého vtáka dary. Ako ste ho obriadili, tak ste sa aj obdarili. Nuž čo, princ, páčia sa ti krasotinky? Nuž márna sláva, gazdina, len Veronka tejto skúške obstála. A či ti je, a či nepobôli, tu si odvedieme. Pravda, nie na bielom koni, ale za to s radosťou. Bude našou dobrou kamarátkou, však, deti. Áno! Majte sa tu, gazdina, i vy, sestry nevďačné. Zanechám vám zlaté vajce. Hľadajte si v ňom šťastie.